Viete, čo je jeden pixel? Práve sa na ňo pozeráte a je presne uprostred. Stále nič? Tak vám ho priblížim. Áno, toto je presne on. Ten jedinečný pixel, ktorý je niekoľkonásobne zväčšený. A ja skladám jeden pixel k druhému, až z toho vzniknú napríklad takéto majstrovské diela. Chcete aj vy taký pixel? Dajte mi vedieť a ja vám vypixelujem čokoľvek, čo bude pre vašu firmu prospešné. Ružička štúdio. Štúdio, kde sa z pixelov tvorí dýchberúce umenie.